Co vám ponuka Bratislava? Co mi dává Bratislava? Já jsem stará konzerva, yesterday man, vykopávka. Já se skoro trápím s tím, co já dávám Bratislave. Ale keď se mi položili tuto otázku, tak jsem občanom tohoto, obyvatelom tohoto města a Bratislava je mojím domovom. Osobitně za posledních 25 rokov jsem se naučil být hrdý na toto mesto, ale aj pokorný, lebo viem, že sú aj väčšie mesta, ako je naše celé Slovensko. Bratislava je, povieme, globálne jedna pekná dedina v porovnaní s inými mestami, ktoré sú rovnako veľké alebo väčšie, osobitne od nás na východ, Ukrajina alebo Rusko, alebo celý blízky a ďaleký východ, tak Bratislava je ozaj pekná dedinka. Pod týmito Karpatmi a omývaná Dunajom. Nechcem tu rozprávať idylu alebo sentimentálne spomienky, ale relatívne v Bratislave žijeme v blahobite, akom sme ešte nikdy nežili. Žijeme v miery, aký tuná ešte nikdy nebol. Žijeme v vzájomnom dialogu, nejak takom porozumení, zmierený a kultúrne obohatený, čo tu ešte nikdy nebolo. Aj vďaka technike a technológii, ktorú máme k dispozícii, je to aj vďaka veľkej trpezlivosti našich občanov, ktorí pracujú od nevidím do nevidím. A vďaka tej poctivej práce a snahe mnohých čestných, obyčajných ľudí na Slovensku a v Bratislave ešte viac sa žije teda blahobytne. Myslím na mnohých ľudí, ktorým sa neušlo toto výslnie, táto slnečná strana ulice, ktorou sa uberáme do svojej budúcnosti. Myslím na ľudí chorých, neúspešných, marginalizovaných, trpiacich, ktorí žijú medzi nami. A tak preto som skromnejší v superlatívoch na naše mesto, ale v každom prípade je to mesto, kde ešte relatívne dobre sa postarajú, keď je človek chorý, keď sa dostane na ulicu. Sú tu príbuzní a priatelia a známi aj štruktúry, ktoré človeku pomáhajú v núdzi a je tu mnoho a mnoho šlachetných ľudí. Tak Bratislava saturuje moju túžbu po kultúre. Bratislava mi ponúka toľko príležitostí, kde by som mohol prežívať radosť a hrdosť z toho, že patrím k tomuto národu. Žiaľ, už som starý a pozerám to skorej v knihách, monografiách alebo v médiách, ale v každom prípade ďakujem Bohu za to, že mi bolo dopriaté prežiť v tomto meste skoro 50 rokov môjho života.